OK, takže ak sledujete dianie ohľadom 20-ročnej vojny v Afganistane a mimochodom najdlhšej vojny v histórii USA, tak vám nemohlo ujsť, že v súčasnosti prebieha konečné sťahovanie posledných vojsk NATO pod vedením USA. Prezident Biden stanovil symbolický termín, kedy odídu posledné jednotky, a to 11.9.21. Minulý týždeň sa Biden v Washingtone stretol s afgánskym prezidentom Ghanim, ktorým vyjadril silné gesto ohľadom jeho podpory napriek vojenskému odchodu amerických vojsk. Taliban však len od mája tohto roka, čiže mesiac dozadu, prevzal kontrolu nad desiatkami distriktov. Obsadil totiž viac ako 50 z 370 distriktov a pripravuje si pozície, aby prevzal kontrolu nad hlavnými miestami v provincii. Generál Miller, ktorý je zodpovedný za konečné sťahovanie, vysvetlil, že zatiaľ, čo sa Taliban zúčastňuje na mierových rokovaniach v Katare s afgánskou vládou a vyjadruje pocity v prospech politického urovnania, tak zároveň ten istý Taliban v celej krajine realizuje útočné operácie. V súčasnom vývoji CIA odhaduje, že afgánska vláda po odchode všetkých zahraničných jednotiek nevydrží ani 6 mesiacov. Samotná afgánska vláda už najíma lokálne milície, ste mohli zachytiť z radou dobrovoľníkov a pripravuje sa na najťažšie boje o svojej histórii. V médiách sa objavujú dokonca videá, ako sa afgánski vojaci vzdávajú a odovzdávajú sa bez boja a odovzdávajú nielen zbrane, ale dokonca aj americké hamvíky, ktoré dostali. Ďalší sú sa vyplácaní cashom, aby sa vzdali a odišli domov. Očakáva sa, že polovojenské organizácie ako KPF, možno poznáte Coast Protection Force, ktoré boli sformované už v roku 2001 príjazdom amerických jednotiek do Afganistanu a sú významne podporované CIA, nielen materiálne, výcvikom, výzbrojou, ale aj finančne, teda naberú ešte väčší význam, ako doteraz mali. Z tohto dôvodu sme pristali v Afganistane aj my, zapojili do týchto bojov. Ako som spomínal, Talibanci schádzajú z hôr a postupne obsadzujú rôzne oblasti v krajine a len pred 24 hodinami obsadili dve mestá na západe, ktoré vidíte na mape. Našou úlohou je dobiť tieto mestá späť, prípadne zásoby zbraní, ak si ich stihli naznášať dole, a pripojiť sa potom ku KPF v Morute. Tam majú ten Green Camp Base, odkiaľ potom budete nasadzovaní na ďalšie operácie. Charlie Team bol vysadený na pozícii LZ Charlie, aby vám ako predvoj urobilo recon oblasti a vy sa presuniete z základne z military base-ky hambikmi. Nemali by ste zabudnúť, že musíte myslieť aj na to, že aby ste vedeli byť mobilní aj s tým recon tímom, aj, ktorý už je v oblasti. Takže podľa toho potom si zobrať auta. Sorry, chlapi, počuli ste rozkazy. OK, chlapi, urobíme radioček od Brava po Alfu. Bravo 4 začína. Bravo 4 check. Bravo 3 check. Bravo 2. Tommy? To by to asi avkru. Bravo 2, check.
Bravo 1 check, pokračuje Alfa 4. Alfa 4 check. Alfa 3 ready, over. Alfa 2 minohledačka ready. Šiva připravená velké bum bum. Času, ale jsem se narodil připravený. Jo takhle. Tak jo chlapi, takže skontrolujte, Alfa skontrolujte, čo je v autách. Ešte mám peknú helmu, som si vzal. Ne? No Alfa, ste teraz skontrolujte, čo je v autách. Zahlaste do vysielačky a Bravo to poberie. Hľa to. Inventár je prázdny, sa musí cez interakciu. A? Ja tu mám normálne přes to. Přes terník. Keď dám inventár, tak vidím nič. No nemáš to přepnutý jen na zem? Ejsem. Ejsovský musíš. A dát na open Adam Amonku. Aha. Ešte raz. Nešlo to ale normálně. Přes Ejsovský a dáš open, tak se ti tam ten inventář objeví, když to použiješ přes bisácký, tak to nepůjde. Jo, tak se docela nevím, ty mi to šlo. Cez Windowsovskou klávesu to se pozrám a nič nevidím. Má inventory a... No je, musíš dát na tu bednu. Mozidla jsou poměrně slušně zaplněná. A dáš open. Ne, normálně, přes Ejsovský, jde to. Máš táhnout bednu, kary vzít a open. Když dáš open otevřít, tak se ti otevře ty vlastnosti. Teraz už tam vidím. Světlý hlavníkov bychom ho odlišili. Případně najdeme i v poli, kde jsou ty medičky. Ano, ne? Můžu tebe nakoupit. Jo, potvrzuju, když tak to pak ještě trošku přerozdělíme. Ale klidně to tak udělejte. Sekundu ještě, Robe.